Vládi, vítam ťa tu. Ďakujem pekne za pozvanie, teším sa. Ja sa tiež strašne teším. Ja Keď som uh, začínala s podcastom, tak som ťa mala medzi úplne prvými hostiami. A tam som mala vtedy poznačené, že vyhorenie, že som ťa vnímala ako takú uh, človeka, ktorý najviac alebo tak verejne o tejto téme hovoril. Takže určite by som sa k nej chcela dostať. Ale uh, keďže ty si uh, politička, ktorú asi tak najviac vnímam, že bojuje za nás ženy a za naše práva. A máme týždeň, ani nie týždeň, 5 dní do veľmi dôležitých volieb. Ako sa ty takto cítiš uh, tesne pred tými voľbami? Aké to pre teba je? Je to stres? Je to obrovský stres a cítim sa, možno, možno to povedať tak, že veľmi zraniteľná, lebo keď mi na niečom veľmi záleží, tak... Uh, Samozrejme, že sa ma to potom oveľa viac dotýka. A mne na politike skutočne veľmi záleží. Tá práca a tá energia, ktorú do toho dávam, je pre mňa veľká hodnota, lebo vlastne je to čas, ktorý venujem na úkor mojich najbližších, na úkor mojej rodiny. Ale dáva mi obrovský zmysel, najmä keď sa podarí to, čo sa snažím. Takže práve preto, že je to pre mňa veľmi vzácne tak o to väčší strach teraz pociťujem. Ale nie je to strach z toho, že by to nevyšlo, ale asi taký strach z toho, že by som nemohla dokončiť veci, ktoré som začala veľmi nerada. Nechávam veci otvorené a mám naozaj ešte veľa snah, za ktorými som neurobila v politike bodku. Takže, takže v to dúfam, že sa to podarí a budem to môcť dokončiť. Čo by si povedala ľuďom, ktorí takto tesne pred tými voľbami váhajú, že či ísť, často sa stretávam s tým, že no ale jeden hlas nič nezmení a nemám koho a podobne. No, takýmto ľuďom nerozumiem a ťažko sa mi dohovárajú, lebo uh, nikdy som nemala ten pocit, že jeden človek, jednotlý vec nič nezmení. Vždy je to práve jednotlý vec, ktorý vecami začne hýbať a potom sa pridajú ďalší. Každý veľký movement, čokoľvek, vlastne, čo sa na svete udialo, na Slovensku udialo, alebo. Aj v mojom živote osobnom bol vždy ten prvý krok, ktorý som spravila, a potom na to začali nadväzovať ďalšie udalosti, takže nie je pravda, že jeden človek nič nezmení. Naozaj niekedy rozhodujú desiatky hlasov. Ja som z okolia Levoče a tam raz voľby vyhral vlastne primátor, myslím, že o tri hlasy, čiže nie je pravda, že tie jednotky hlasov nič neznamenajú, vedeli by o tom hovoriť rôzne strany, ktorým chýbali naozaj stovky alebo desiatky hlasov k tomu, aby sa dostali do parlamentu. Takže veľmi záleží na každom jednom, ktorý príde voliť a je také matematické pravidlo, že vlastne ak neprídete voliť, tak tým pomáhate najviac tej najsilnejšej strane, ktorú si možno neželáte, aby vyhrala voľby, ktorá vás možno demotivuje od toho, aby ste tu vôbec na Slovensku zostali. Momentálne tá najsilnejšia strana je strana Smer. Čiže ak niekto nejde voliť, tak s najväčšou pravdepodobnosťou, ako by to v konečnom výsledku hodil Smeru, lebo tej najsilnejšej strane to prinesie najviac mandátov, keď prepadnú nejaké hlasy ja hovorím stále tým ľuďom, že si predstavte, že nemôžete ísť voliť. Že proste nemáte to volebné právo a vy ho chcete. A teraz môžete ísť voliť a vy nejdete. Že veľakrát tí ľudia sa tak uvedomia, že aha, že no vlastne, že to je super, že môžem ísť voliť, lebo nevždy napríklad ženy túto možnosť mali a teraz ju vlastne zahadzujú, takže mne to je vždy tak ľúto, keď niekto povie, že no ale to jeden hlas nič nezmení. Tak ja dúfam, že potom to, ako si toto vypočujú, takže minimálne ten jeden človek uh, si povie, že aha, tak idem a že ich bude viacej teda tých jedných človekov, jedných, jedného človeka. Čo budeš robiť, ak sa to nepodarí? Čo budem robiť, ak sa to nevodarí? Tak musím sa priznať, že ja som človek, ktorý má vždy plán A, B, C, D, E, až neviem pokoľko. A, a samozrejme, že mám aj ďalšie projekty, na ktorých som pracovala predtým, než som do politiky vstúpila. A ktoré sú tak trošku v úzadi kvôli tomu, že maximum svojej energie venujem politike. Jeden z tých projektov je krajčerská dielňa, ktorú mám na spiši a vlastne zamestnávam v nej Znevýhodnené ženy sú to onkopacientky, teda boli to v minulosti onkopacientky, napríklad ženy, ktoré majú nejakú transplantáciu za sebou, čiže ten režim majú iný, nemôžu byť v práci full-time, ale sú veľmi ochotné pracovať a, a tak, keď im prispôsobíme napríklad režim tomu, kedy chodia na dialýzu, že mimo toho, keď sa cítia dobre, môžu pracovať tak sú v práci veľmi rady a veľmi im to pomáha, sú naozaj produktívne. Alebo tam máme pani, ktorá sa vlastne denne stará o svoju mamu a, a popri tom bolo veľmi ťažké nájsť si prácu, kde by nemusela ráno na 8 stávať a potom sa vrátiť e, vlastne do zamestnania. Takže m, snažíme sa týmto že nám s ťažkým životným príbehom vytvoriť také pracovné podmienky, aby mohli aj pracovať aj žiť vlastne ten svoj osud. A musím sa priznať, že tá dielňa nerástla e, nejakým markantným spôsobom, odkedy som v politike, lebo, lebo, sa nedalo byť na dvoch miestach naraz, aj keď som veľmi vďačná mojej kamarátke, ktorá tú dielňu prevzala, kým som v politike a dáva do nej srdce. Ale toto je určite niečo, k čomu by som sa vrátila práve v sociálnom podnikaní. Toto je to sociálne podnikanie, kde vytvárate pracovné príležitosti ľuďom, ktorí by sa inak nezamestnali. V tom vidím obrovský zmysel a tomu by som sa chcela venovať. Um, dám ti moju takú klasickú otázku, ktorú rada dávam ľuďom a je to taká ťažká otázka, ja na ňu by som asi nevedela ani odpovedať, aj keď na tým už veľa tak rozmýšľam poslednú dobu. Kto je Vladimíra? <laughs> to je veľmi pekná otázka a nechcem na ňu odpovedať bez rozmyslu, tak si vezmem tých pár sekúnd. Ja keď sa pozerám sama do svojho vnútra tak uh, aj napriek tomu, že možno na verejnosti pôsobím veľmi sebaisto, tak v sebe mám dosť veľa neistoty. A to najmä preto, lebo ja som človek, ktorý nevie byť ľahostajný. Na veľmi veľa veciach mi záleží a ako som povedala v úvode, keď vám na niečo záleží, tak, tak si želáte, aby, aby sa okolo tej témy, okolo tých vecí, okolo tých ľudí, na ktorých vám záleží, dali dobré veci. A, a preto ma celý život poháňala možno aj k takej pracovitosti a, a huževnatosti snaha o dobrý výsledok, o to, aby všetko dopadlo dobre, spraviť preto maximum a nevzdať sa, kým to tak nebude. A keď to ešte nie je dobre, tak určite, určite nie sme v závere, lebo na konci bude všetko dobre Takže asi mám ešte v sebe uh, aj taký ten um, fairy tale, <lým> nejaký podton, že na konci bude všetko dobré a dá sa to. A, a, toto som ja vlastne ísť, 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 až kým človek nedojde do toho, do toho dobrého cieľa. Čím si chcela byť, keď si bola malá? Bolo tam viacero fáz, ale asi tak najdlhšie som chcela byť novinárkou. Ja odjak vám milujem písanie a je to aj môj spôsob relaxu. Ja si veľmi rada vždy ľahnem do vane a vlastne zapisujem si myšlienky, píšem si eseje, niekedy fantazírujem vlastne asi, asi... by sa dalo povedať, že aj spisovateľka som niekedy túžila byť, lebo som si mnohé poviedky zapisovala, odkladala a predstavovala som si titulku svojej knihy, ako by vyzerala a tak. Čiže vždy to súviselo s písaním, ale môj otec mal jedného kamaráta novinára, ktorý bol dosť frustrovaný z novinárčiny a keď som si vyberala vysokú školu a na popredných miestach u mňa bola žurnalistika, tak mi povedal, že nechod na žurnalistiku, ja som ju vyštudoval a veľmi ťažko sa uplatníš v iných odvetiach, aj ak ťa prestane vlastne novinárčina baviť. si spraviť nejakú inú školu, ktorá bude mať širší záber a novinárčinu budeš môcť robiť aj tak, keď budeš dobrá. Takže s touto radou som ja išla potom na právo a, a dnes mi je možno trošku aj ľúto, že vlastne k tomu písaniu sa už ako keby pre noviny uh, nikdy úplne nedostanem, lebo sa to vylúčuje podľa mňa s politikou. Uh, samozrejme, že tam už by nebola moja objektívnosť uh, úplná, ale, ale musím sa priznať, že toto remeslo mi je dodnes veľmi sympatické, čítam si všetky komentáre uh, a a denne príjmam informácie najmä z tlačovin. Ale čo tá kniha, tá stále môže byť? Áno, k tomu sa chcem raz dostať, ale nemám úplne jasno v tom, či to bude nejaká fantasy, alebo sa pustím do možno príbehov, ktoré som ja zažila za svoj život, alebo ktoré ma postretli u iných ľudí. Takže k tomu sa určite dostanem. To by, to by som ľutovala, keby som všetky tie svoje myšlienky nedala na papier a k dispozícii možno aj iným. No a hlavne keď to bol taký tvoj sen, vieš, tak ono keď si o niečom takomto, ako malé dieťa snívaš, tak ono často to ostane. Že, mm, ten sen, akože stále to tak máš a stále tak nad tým rozmýšľaš, vieš, že raz. Ale vieš, pri tej knihe to nie je ako pri tej novinačne. To môžeš kedykoľvek, vieš, bež stará pani s plno detičkami <laughs> uh, a teda už s dospelými asi deťmi. A povieš si, že dobre, a pri tom krbe budeš písať tú knihu o svojom živote, to si potom prečítam. Zatiaľ som si o, o tebe prečítala v knihe nevyhorený, ale to boli len dve strany. Ale čítala by som ďalej veľmi pekne, to bolo napísané. Tak sa teším, ďakujem pekne. A neviem, či by som písala o sebe, keby som písala, ale, ale jednoznačne osúdy ľudí, ktoré som zažila, ktoré som videla, alebo ktoré sa diali okolo mňa, by mi boli veľkou inšpiráciou. Ja som spoločenský človek a musím povedať, že nič ma nefascinuje na živote viac ako vlastne ľudia, ktorí kráčajú oproti mne, vedľa mňa na ulici. Ja mám vždy v sebe takú zvedavosť a veľmi by sa mi páčilo, keby mal každý nad sebou takú bublinku, že vlastne, že na čo myslí a čo prežíva a či nepotrebuje objať a či proste mi opetuje úsmev, keď sa na neho usmejem, alebo to je také vnútorné, čo ľudia okolo mňa prežívajú, ľudia, ktorých nepoznám, tak to ma naozaj veľmi púta a veľmi často nad tým premyšľam a mám taký test životom, že vždy keď idem po ulici a niekým sa mi stretne pohľad, tak sa usmejem. A potom z toho robím rôzne závery, keď sa na mňa niekto pozrie a proste zakrúti hlavu, že prečo sa na neho usmievam. Alebo páni niekedy je potom si poviem, že ty sa neusmievajú úplne na každého. <laughs> že to nie <neni> je <laughs> dobré, neviem, čo si pomyslia. Alebo deti. Deti vždy ten úsmev opetujú, alebo sa zahambia a sklopia zrák a vždy je to také milé. Čiže toto je taký môj test životom, že každému venovať úsmev. A najradšej som, keď mi ho opetuje a cítim, že, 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 že tá snaha potešiť je vzájomná. Uh -huh. uh, ty máš veľmi pôsobivý životopis a už si sa aj počas školy venovala mm, veciam, kedy si menila veci k lepšiemu. Ja som si poznačila, že si bola predsedkynia parlamentu právnikov, predsednička študentov, bola si v rade vysokých škôl, chodila si na rôzne súťaže, uh, bola si vždy taký typ, čo chcel meniť veci k lepšiemu. Hlavne som bola súťaživý typ, treba povedať, teraz to netreba idealizovať, lebo ja som mala vždy v sebe takú súťaživú povahu a tým, že som jedináčik, že som si to nevyburcovala doma a nemala som súrodencov, tak potom v kolektíve bolo jasné, že som, že som chcela proste trošku... Byť najlepšia tri. stále. Nie, byť najlepšia, ale zažiť si tú rivalitu. Mne, mm. mne sa to žiadalo. Takže to prišlo už na základnej škole, keď učiteľka spýtala, kto chce ísť recitovať povesti. Ja rúka hore a nikto iný sa neprihlásil. Ja som burcovala, že poďte, poďte. Mala som takú chuť, že poďme, zmerajme si síly. A tak naozaj, toto si podľa mňa ľudia, ktorí majú súrodencov, ako keby vybijú doma. Uh -huh. uh, vidím to už uh, aj na mojich dvoch deťoch, proste ešte sú úplne maličké ale vidím ako tá cera súťaží o tú moju pozornosť ako mi nosí vlastne vždy nejaké kresby a toto je odo mňa len, ti to ešte nevie nakresliť a ja proste sa porovnáva a si hovorím, že presne tam tam je u mňa to čo mi chýbalo že nemala som vlastne ani bratrancov, sesternice, poblíž nikoho, s kým by som mohla takúto nejakú rivalitu zažiť. A tak som si to preniesla do kolektívov. Ale samozrejme, že potom, keď som už bola zrelšia, dospelšia, tak uh, už som v sebe objavila takéto možné líderstvo alebo proste chuť uh, hovoriť aj za iných a, a snažiť sa veci zlepšovať, tak tam, tam to už tam už možno aj ten skill z tej rivality sa, sa dokázal uplatniť, ale začalo to uč, určite tou súťaživosťou. A bol to nejaký tlak od tvojich rodičov tiež, že vlastne um, oni boli úspešní, chceli, aby si bola aj ty úspešná, že ty si napríklad bola taká tá typická bifla, samé jednotky, keď si mala dvojku, bola si z toho nešťastná, je to tak nie, to som ah. niekde čítala. Uh, to čisto, táto túžba potom byť dobrá, bola len, uh, išla z tvojho vnútra, alebo bol to aj taký tlak, že cítila si, že musíš Určite to bola aj nejaká rovnica z domu, ale nie tým, že by ma do toho tlačili rodičia vôbec. Oni mali veľkú srandu z toho, ako prežívam známky a vlastne... Veľmi sa to u nás zľahčovalo, nikto nikdy nekontroloval, či mám úlohy. Vlastne u nás nikdy sa ma nikto nespýtal, akú známku som dostala. Proste oni si boli istí, že to nejak plinie v tom mojom živote, tie akademické veci a, a my sme sa rozprávali doma úplne o iných veciach. Ale súvisí to s nimi, lebo môj otec napríklad bol... To nemal ľahké za socializmu. Mali sme veľa príbuzných, ktorí emigrovali do Spojených štátov, takže vysoká škola a tak ďalej to nehrozilo v jeho prípade. Vyštudoval za elektrikára a zažila som si ten jeho príbeh, ako išiel na vysokú školu po revolúcii, ako vlastne potom si robil doktora, ako si to vzdelanie dorábal, keď keď už vlastne bol otcom a mal rodinu. Čiže som bola toho svetkom, ako sa aj moja mama, aj otec pripravovali na skúške. Mama si robila vysokú školu, najprv bola zdravotná sestra a potom, potom vlastne chcela zmeniť tú kariéru. Takže ja som, ja som sa mojim rodičom narodila, keď boli veľmi mladí ľudia, mama mala 19 rokov, čiže ja som ten život a tie ich kroky, ktoré robili, aby sme sa mali lepšie, vlastne zažívala s nimi. A sedela som vedľa nich, keď písali diplomovky a proste videla som celý ten proces a koľko úsilia to stojí. A tak nejak mi to dalo rovnicu do života, že veci nie sú zádarmo, že stoja úsilie, ale to úsilie sa potom vypláca, lebo obaja mali veľmi dobré akademické výsledky, obaja ten svoj život obrátili a boli veľmi úspešní v tom, čo robili, aj keď, keď som bola dieťa, si pamätám proste situácie, keď sme naozaj žili pomerne ťažko. Uh, ale potom to svojou šikovnosťou a takou aj tvrdohlavosťou, že, že to dáme, obrátili a mne to, mňa to inšpirovalo. Asi to bol taký vzorec, že si hovorím, že, že treba sa snažiť. Mm -hmm. A išla si teda na právo. Uh, kedy si si ty uvedomila, že, že toto nie je tvoja cesta, že nebudeš robiť právo? Bolo to aj kvôli takej tej nespravodlivosti, ktorá je na Slovensku v tomto odvetvi, lebo tak by som to na teba typovala, že si veľmi spravodlivý človek, ktorý, ktorý hľadá všade pravdu a ono to nie tak vždy možno funguje. O, je to aj tým, ja veľmi som si to prostredie idealizovala. Ja som v podstate z dediny a v našej dedine nežil žiaden právnik. V rodine sme nemali veľmi vysokoškolsky vzdelaných ľudí, čiže právnikov už vôbec nie. Mali sme jedného lekára, ku ktorom sme všetci sliadali v rodine, ale inak ako sme boli rodina, kde, kde vysokoškolské vzdelanie nebolo úplne bežné, takže nemala som sa s kým o tom porozprávať, čo táto práca, vysoká škola obnáša. A vlastne ja som išla napravo bez toho, aby som v živote nejakého reálneho právnika, sudcu alebo kohokoľvek s právnickým vzdelaním stretla. Je to komické, ale je to tak. No a jediné vlastne predstavy moje o právnickom povolaní, bude to teraz znieť veľmi naivne a asi aj smiešne, prámenili zo seriálov. Uh, milovala som Ellie McBealovú, keď to niekto ešte pozná a pamätá si na to. A to bola proste pre mňa Úplne, že uchvat našou a, a takou právničkou som tu žila byť. Potom to bola samozrejme práva blondinka, ktorú všetci podceňovali a ona potom ukázala svetu, že aj pekná blondinka dokáže robiť divy. Čiže reálne, ja som si svoju predstavu práve spravila z takýchto hollywoodských seriálov a filmov a keď sa nás... A pamätám si dodne, že keď sa nás na teórii štátu a práva na prvej hodine vlastne docent Kanárik toho času pýtal, že prečo sme si vybrali právo a ja som vlastne pred celou skupinou povedala, že pretože sa mi to páčilo vlastne na základe Elimek McBealovej a práve blondinky všetci sa začali rehotať a mňa to vtedy tak zamrzelo, lebo som si hovorila, že čo, aby ste si to ako vybrali, že prečo ste tu na práve, že som tak rozmýšľala, že prečo sú tam ostatní. Keď ja som tam preto, že proste to pôsobilo akože cool. No a. A potom som už dokázala trošku držať niektoré pravdy aj v sebe, keďže som pochopila, že toto prostredie nie je úplne také prajné takýmto tým mojim naivným pravdám. No a... A veľmi rýchlo som z toho vytriezvela, veľmi rýchlo som pochopila, že to, ako som si ja predstavovala právo, že stačí byť proste obratný, šikovný, učiť sa, pracovať na sebe a budeš najlepší, že to na Slovensku nestačí v tom práve. Aj dnes to vidíte, kto koho zastupuje. To sú väčšinou ľudia, ktorí majú najširší telefónny zoznam v mobile a nie sú to vždy tí najšikovnejší, aj keď samozrejme sú tu aj právnické firmy, ktoré stávajú na svojich vedomostiach a znalostiach, to sú často... Uh, to sú často aj medzinárodné firmy, ktoré, ktoré, ktorým sa takto darí. No ale potom samozrejme, že tu máte právnikov a ukázalo sa to aj v rôznych politických kauzach, ktorí žijú proste z kontaktov a toto pre mňa nie je právo. To je pre mňa klientelizmus. Mm. Ale ty si prešla do politiky, kde to nie je o nič lepšie. Zase vieš, keď si vezme, že aký o, negatívny obláčik sa vznáša nad slovenskou politikou, že ľudia to tak vnímajú, že je to niečo také nečestné, že je to celé vlastne o nejakom, o, ja neviem, kradnutí, klamstve, o nejakom zneužívaní moci, lacných sľuboch, veľkých egách. A ty mi neprídeš ako človek, ktorý by toto prostredie chcel zažívať a napriek tomu ho zažívaš. Aké to pre teba je byť v tomto prostredí, tej politiky? Mm, ani beh nemám rada a beham. Lebo mi to dáva zmysel a dokážem si dať sluchátka na uši a proste zaprieť sa a ísť a na konci mám dobrý pocit od tých, z tých odbehnutých 6-7 kilometrov a tak by som to asi prirovnala aj tým behom cez politiku. Proste dám si slúchadka na uši, idem si svoje, idem si za svojim cieľom a, a ten cieľ mi dáva zmysel. Áno, je veľa hluku, veľa kriku v tej politike. väčšinou sú tu agresívni muži, ktorí tam robia tú nepríjemnú atmosféru a zneužívajú moc a tak ďalej. Ale to neznamená, že ma to teraz ťahne k ich postupom, k ich vlastne spôsobu fungovania v politike? Nie. Ja si myslím, že, že teraz síce možno sú vo väčšine tí darebáci, ale je tam nemálo ľudí takých ako ja, ktorí naozaj berú politiku ako, ako poslanie, robia to maximálne čestne, snažia sa a majú za sebou výsledky. Naozaj tam nie je málo takých ľudí a dôležité je, aby nás bola väčšina. Možno sa to podarí po týchto voľbách, že si ľudia zvolia väčšinu práve z takýchto osobností. Má to len jediný háčik, že ľudia ako ja, my nie sme ochotní ľuďom klamať, nie sme ochotní ľuďom podsúvať nejaké nepravdy, strašiť ich, zneužívať ich emócie. Čiže oveľa ľahšie sa pracuje politikom, ktorí nemajú zábrany a neboja sa ľuďmi manipulovať. Ja som presvedčená, že ľudia nie sú hlúpi a... A aj keď možno teraz majú mnohé ťažké obdobie a ťažkú životnú situáciu, že, že sa nechajú zlákať na takéto lacné sľuby, že postupne, ako poctivou robotou, sa nám podarí viac ukázať tú dobrú politiku. A hovorím, že kým ten výsledok nie je dobrý, nie je to ešte cieľ. To je, to je pekné, toto si uh, zapamätáme všetci. Je ťažké v tomto prostredí ostať sám sebou? Podľa mňa vôbec nie. Ja možno mám aj takú nejakú silnejšiu vnútornú integritu, že mám to šťastie, že, že som z domácnosti, kde sme sa navzájom vedeli pochváliť a trošku sme tak boostovali to svoje sebavedomie. A moji rodičia mi často hovorili, že vlastne oni si veľmi neverili, keď boli mladí ľudia a preto mi často pripomínali, že ty si musíš veriť, že... Ty proste uh, nesmieš sa nechať zlomiť, nech, nesmieš sa nechať zneistiť, ty musíš poznať samu seba a musíš si strážiť samu seba, aj vo vnútri, aj, aj sama pred sebou a vlastne uh, nedáť sa ohýbať prostredím. A to mi tak ostalo, že ja si dovolím tvrdiť, že som vždy sama sebou, naozaj, že žijem v pravde a, a nesnažím sa hrať na niečo, čím nie som. Uh, často ešte keď som robila v prezidentskej kancelárii u Kisku, tak mám aj nejakých kamošov, novinárov a oni mi hovorili, že a ty sa nebojíš, keď si úradnička na takom vysokom poste vlastne ukázovať toľko zo svojho súkromia, napríklad na Instagrame a tak. Ja hovorím, že ja sa nebojím akože nič ukázať do svojho života. Ja by som nemala problém vám ukázať a moje bankové konto. Ja vlastne ja nič neskrývam. Ja Mám absolútne čestné svedomie, pozerám sa do zrkadla každé ráno a to nehovorím, že by som nerobila chyby alebo proste, že nie sú veci, ktoré som v živote spravila, ktoré ma mrzia. Samozrejme, že áno, ale tým ľuďom som sa buď ospravedlnila alebo snažila som sa to nejako napraviť. Čiže nehovorím vôbec, že si prípadám bezchybná, to v žiadnom prípade, ja poznám veľa svojich chýb a aj nerestí, ale žijem v pravde a jednoducho... Potom sa vám ľahko žije, lebo naozaj nemáte strach, nemáte čo skrývať a, a v tej politike je to také oslobodzujúce. A stačí to? Stačí to byť v politike len čestný a mať dobré úmysly? Nie, nestačí to. Bolo tam veľa čestných ľudí s dobrými úmyslami, ktorí, ktorí veľmi rýchlo v tej politike skončili. Treba mať aj politický talent a to je niečo, čo sa nedá podľa mňa kúpiť. Nedá sa to možno ani nadcvičiť. Ja považujem napríklad za veľmi dobrého politika, ktorého sme mali, treba z Miroslava Beblavého. On je veľmi múdry človek, on je naozaj človek, ktorý presadil mnohé dobré zákony, ale mám pocit, že ako keby nemal niečo, čo iní politici, s ktorými súťažil, mali. A to je taká tá, taká tá charizma, také niečo, že keď prídete do toho mesta, tak teraz vás, sa vás chcú všetci dotknúť a potľapkať po pleci a vyvoláte v nich nejakú emóciu. To napríklad má aj Peter Pellegrini, má to aj Robert Fico, videla som to u Zuzany Čaputovej, u Andrea Kisku a u vlastne u um, mnohých politikov a potom som to u mnohých nevidela. A, a tí tak nelámali rekordy obľúbenosti, hoci boli v politike užitoční, ale vlastne chýbal im v tom balíčku výbavy niečo, čo hovorím sa nedá kúpiť, že to proste človek buď v sebe má alebo nemá keď si no, vstupovala do politiky, asi si mala nejaké predstavy a nejaké ideály toho, ako to bude fungovať. A potom prišlo, prišiel ten stred s tou veľkou a možno asi aj nejaká facka. Zničilo to nejakým spôsobom tvoje ideály alebo je to také, ako si čakala? Ja. Yeah. Ktekoľvek som prišla do nového prostredia, ja som vždy tú facku dostala, ako hovorím, už na právnickej fakulte, keď tam všetci hovorili vlastne, že ich otec je advokát, ich babka je súdkynia, neviem kto každý, preto sú na právnickej fakulte, ja som prišla, lebo som pozerala Eli McBillovu a facka a jej ideš, hej, si v novom prostredí, proste musíš sa vžiť s novými, novými realiami. Potom, keď som prišla do vlastne prezidentskej kampane, prezidentského úradu, tak som si myslela, že, že mladé žena, mladý človek, že ich moje názory budú vo veľkom zaujímať. A nebolo to tak. Keď tam prišli veľkí páni poradcovia, ktorí mali na všetko názor a zrazu som sa ozvala ja, tak samozrejme, že nad všetkým sa usmiali a hovorili, čo nám tátu ide hovoriť, veď proste ešte nič v živote nezažila. Že stálo ma to veľa úsilia vybojovať si to miesto pri stole a vlastne dať váhu tým mojim názorom. A rovnako to tak bolo v politike. Predo mnou sa tam nikto nepoklonil, keď som prišla. Samozrejme, že ma nebrali vážne mnohí politickí harcovníci, ale tiež som si ten rešpekt musela zaslúžiť a vybojovať svojimi činmi a svojimi výsledkami. A ja si myslím, že dnes už ten rešpekt v politike mám a naozaj dokážem si sadnúť za stôl s kýmkoľvek v politike a, a vlastne úplne rovnocenne bojovať za svoje presvedčenia. Čiže keď si vstupovala do politiky, mala si pocit, že si príliš blond, príliš pekná, príliš žena? Uh, neverím, že môže byť niečo príliš blond, lebo ja som veľký fanúšik blond, ale <laughs> príliš pekná som si príliš, príliš blond na, na to prostredie. Áno, áno. Um, a, áno um, poviem to tak, že hneď v prvom momente som pochopila, že je to veľmi mizoginné a vlastne... Um, ako by som to povedala, veľmi nemoderné prostredie, najmä s ohľadom na ženy. A, a tak som si povedala, že to idem meniť. S akými um, ambíciami si ty prišla do politiky? Uf, väčšími, ako si ktokoľvek vie predstaviť, ale netýka sa to funkcie, ale týka sa toho, toho, čo všetko by som ja chcela presadiť. Podľa mňa už z toho, človek keď počúva, tak si presne asi teraz hovorí, že, že si mala asi oveľa väčšie plány, než je možné v realite dosiahnuť. A mm, nevzdala by som to, akože nelimitujem zatiaľ časovo tomu je pôsobenie v politike, možno začnem po sobote, ale stále verím, že sa nájde dosť ľudí, ktorí ma tam prekruškujú, chcem byť optimistická. Ale e, tak mojim asi takým najväčším prianím je sociálna reforma, aby som mohla prekopať ten systém e, vlastne aj podpory rodičovstva, aj podpory... Biedných aj vlastne v podpory bývania, ktorý na Slovensku máme. A to nechcem zjednodušovať do nejakých dávok alebo do nejakých takýchto podporných schém. Naozaj, moderná krajina si zaslúži moderný prístup k problémom. A, a to je niečo, na čom by som veľmi chcela pracovať a chcela by som mať na to mandát. Čiže nehovorím, že, že sa to podarí hneď teraz. Nehovorím, že sa to podarí do, do pár rokov, ale nie, je to niečo, čo nechcem vzdať. Ja možno teraz napríklad nie som ministerka, aby som mohla prísť a na stôl položiť nejakú reformu, ale som poslankyňa, ktorá presadila akože desiatky zákonov, ktoré by som v tej reforme mala, keby som bola napríklad ministerka. Čiže ja už tú svoju dielčiu prácu z tej mojej veľkej vízie, z veľkej časti robím a kdekoľvek budem sedieť na akejkoľvek stoličke v politike, tak budem naplňať presne tento cieľ. A ten pohár sa raz naplní a bude to presne to, po čom som na začiatku túžila. A či to bude trvať 5 rokov, 10 alebo 15, ja nie, že by som bola veľmi trpezlivý človek, ale ako hovorím, proste tej práci dávam čas. Naražaš ty na limity toho, čo by si ty chcela a čo je možné? Lebo to veľakrát aj teraz v tej predvolebnej kampanii rôznych strán počú také v rámci tých antikampaní, že hovoria, že no ale to PSK si predstavuje, že toto budú robiť, ale to sa tak nedá, to takto nefunguje, oni to nevedia, nemajú skúsenosti, že keď už si tam, tak uh, sú tam, naražaš na tie limity, že ty máš nejakú predstavu o tom, že ako by veci mohli fungovať a potom príde tá realita? Myslím si, že už som pochopila, kde sú napríklad limity uh, slovenskej politiky alebo toho štvororočného funkčného obdobia. A áno, keby som písala program, teda ja som ho písala uh, pred troma rokmi, keď som ešte nebola poslankyňou. A myslím si, že dosť pripomínal um, tie vízie PSK v tom zmysle, že bol um, taký možno uh, odvážnejší, taký trošku na tom obláčiku, že taký, uh, povedzme, že plný ideálov. Taký ako si ty, že veríš to najvyššie do. Áno, ale zároveň po tých troch rokoch v politike, nie že by som upustila od tých svojich snov, ale určite by som ich popísala inak a videla by som k nim aj iné cesty a použila na ne iné nástroje. Že myslím si, že toto je taký naozaj veľký rozdiel napríklad medzi tým, že ja aj ostatní, ktorí už vlastne v tom parlamente sedeli, už sme si prešli tú cestu, ako sa dá k úspechom v politike, um, teda ak ti prejde zákon, ak ti prejde reforma a tak ďalej, dobojovať, je to veľmi ťažký proces, je to naozaj náročná cesta a z tých desiatich vecí, ktoré chcete, sa vám podaria možno tri, lebo ostatné vám budú kaziť tie ostatní najviac, ako budú vedieť, ale aj to treba vedieť, ako docieliť, aby tie tri aspoň prešli. Že to je akože makačka. No a už keď to viete, tak ten program píšete trošku inak. A to je možno taká jediná vec, na ktorú sa ja pozerám inak ako PSKári, že, že už by som to spravila pragmatickejšie, aj napríklad program Sasky je pragmatickejší a podľa mňa trefnejší na slovenské reálie ako program PSK. A to je práve o tom, že už vedia ako na to, že ako keby už poznajú tú cestu. Uh, a to neznamená, že jedni sú horší alebo jedni sú lepší, to je naozaj len o neprenosnej skúsenosti z toho parlamentu a z mimoriadne ťažkého parlamentu, ktorý sme teraz zažili, lebo to, akože to bola šialená kombinácia ľudí, čo tam sedela. Takže, takže dá sa v politike veľa, nedá sa všetko, ale to majstrovstvo kompromisuje v tom, že sa o ňoho snažím a Musím pochopiť, že tá moja 100% predstava o tej veci, o tom výsledku, ak mi majú za ňu zahlasovať aj iný, tak bude niekde z nej odhriznuté a ja sa s tým musím zmieriť. Nie je to pre teba častokrát aj frustrujúce, že bojuješ za niečo, čo vie, že je dobre. Napríklad uh, si 8 mesiacov riešila vec, ktorá sa môže na prvý pohľad zdať úplne, že že to samozrejmosť, že vlastne rodič môže byť pri svojom dieťati v nemocnici, keď je hospitalizovaný a napríklad môj priateľ to vôbec nevedel, že to takto je a my sme sa včera o tom bavili respektíve, že to tak bolo a ja som počúvala nejaký tvoj podcast a on zrazu sa úplne tak nasral a hovorí mi, že to je nenormálne, toto takto nemôže fungovať na Slovensku, to proste nie. A ja hovorím, že no ale áno a ona to riešila, pane Bože, 8 mesiacov, aby to tak bolo. A normálne on tam nadával včera v noci pri tom stole, mm. že to ako takto môže na Slovensku fungovať. A pre teba, ako matku, ešte čo máš k tomu ešte bližšie, lebo sa máš to zažila, že si to dieťa v tej nemocnici mala. Nie, toto proste, na tomto najťažšie je to frustrujúce, že vie, že chceš to dobré pre tie ženy a tí ostatní ľudia ti hádžu tie polená pod nohy a proste nezahlasujú za to. Najťažšie na tom je, že tí ľudia nehlasujú za to, pretože by nechceli alebo že by mali nejaký vylepšovák, ako to urobiť lepšie, to tvoje riešenie. Oni za to nehlasujú z takého chrapunstva a z takého možno aj povýšenectva lebo tie argumenty, ktoré keď človek počúva, tak hlavne sa proti tomu postavili lekári, ktorí sedia v parlamente. A tí samozrejme obvolali svojich kamarátov lekárov, aby mi strpčovali život a aby mi písali, ako sa to nedá a vlastne šikanovali ma vo verejnom priestore. Ale to nie je o tom, aby nevedeli, že ten rodič tomu dieťaťu výrazne pomáha nielen psychologickým spôsobom, ale aj v tej rekonvalescencii má to štúdiami dokázané dopady aj vlastne na fyzickú stránku toho dieťaťa, keď pri ňom je blízka osoba, keď je v chorobe a vlastne v osamotenom prostredí nemocnice. Oni to dobre vedia, že to je pre toho pacienta veľmi dôležité, ale um, oni si tak trochu užívajú to, že sú na piedestále, sú na piedestále v tom parlamente, kde príjmame rozhodnutia, ale sú na piedestále aj v tej nemocnici, kde sú vlastne autoritou. A oni nechcú verejnú kontrolu. Oni nechcú, aby tam ten rodič bol a pozeral sa im na prsty, že či, že či to robia dobre. Oni sa predtým cítia ohrození a tam, tak ako sú si neistí vo svojej poslaneckej práci, lebo podľa mňa ju nerobia na základe svojho svedomia a presvedčenia, ale častokrát ich práve takéto, ich emócie dokážu stiahnuť na, k zlým rozhodnutiam, tak mám pocit, že rovnako si nie sú istí proste v tej svojej práci a, a boja sa toho rodiča, ktorý by tam sedel a dával im otázky a, a vlastne sledoval ten medicínsky proces. A to je na tom najsmutnejšie. O, to nechcem generalizovať, lebo my máme na Slovensku naozaj veľa oddelení, aj lekárov, ktorí s tým nemajú absolútne žiaden problém, podporujú to. Ale potom je tam nejakých 30%, ktorí s tým problém majú, ktorí to blokujú, ktorí hovoria, že sa to nedá. A a ja chápem, že je mnoho vecí, ktoré sa napríklad nedajú. Nedá sa každému rodičovi dať teplá strava trikrát do dňa, nedá sa každému rodičovi proste prisunúť lôžko do izby, kde sa proste to lôžko nezmení, ale tá stolička, ktorá je štandardom proste vo všetkých krajinách, že aspoň stoličku tomu rodičovi prisunú, aj keď na tej stoličke len sedí a drží svoje dieťa za ruku, tak proste toto je možné. Aj tomu sa bráňa. A to je potom veľmi jasné, že sa nebrania tomu rodičovi. Oni sa bránia tomu, čo by ten rodič uvidel a dozvedel sa možno o ich práci, možno o atmosfére, možno v čomkoľvek inom, keby tam bol. A to mi je veľmi ľúto, lebo to je malichernosť. No a hlavne ten rodič tam nejde preto, aby kontroloval toho doktora. Proste on chce byť pri tom dieťati a väčšina rodičov ani nemá poňatia o tých lekárskych úkonoch, ktoré tam budú robiť. Akože, neviem, príde mi to, že pre mňa by to bolo že extrémne frustrujúce byť v tomto prostredí a vedieť, že chcem niečo dobré pre ľudí a, a niekto proste presne ako hovorí, že oni sa niečo boja, mne by to bolo jedno, čoho sa oni boja. Proste toto je dobré pre tie deti, tak prečo im robíme zle? Presne tak. A ja to často hovorím, ale je to strašne nefér, že vlastne všetky medzinárodné dohovory nám hovoria, že politik v prvom rade má mať pred sebou záujem detí a všetky rozhodnutia má tomu prispôsobiť. Mali by sme mať ako keby nejaký filter na rozhodovanie a napríklad keď sa pozrieme na štátny dlh, mali by sme si uvedomiť, že budú ho splácať ešte budúce generácie. Alebo keď sa pozeráme na, na školstvo, vždy musí byť ako keby stredobodom ten záujem dieťaťa, nie záujem učiteľa, záujem politika, záujem neviem koho. Vždy musí byť uprostred toho celého to dobre pre dieťa, aby ono z toho vzýšlo, proste tým kvalitnejším vzdelaním, kvalitnejším životom, kvalitnejšou zdravotnou starostlivosťou. Ale politici sa tak na to nepozerajú mnohí a mňa to štve, lebo kto sa tých detí zastane? Deti nemajú zastúpenie v parlamente, nevolia vo voľbách, často ich dospelí ani neberú vážne a vlastne ich názor podceňujú. A potom si hovorím, že ja, ja chcem byť tým hlasom tých najmenších. Ja chcem byť hlasom detí v parlamente, ja na ne myslím, ja sa úprimne zaujímam uh, a hľadám evidence-based uh, riešenia, ktoré deťom zlepšujú život naprieč svetom a chcem, aby fungovali aj u nás. Ja budem tým človekom, lebo ma skutočne veľmi trápi, že v optike mnohých politikov sú deti na poslednom mieste. A to vidíte, keď rozkrádali túto krajinu, keď proste rozkradli slovenské zdravotníctvo, tak ako keď robím takéto nečestné veci, tak prvé na čo myslím je, že počkaj, ale čo keď raz bude vlastne v tej nemocnici, ktorej ja beriem to CT, alebo ktorej ja beriem vlastne uh, tú najziskovejšiu vec a teraz tá nemocnica jasne, že sa dostane do krachu, čo keď tam bude ležať dieťa. A proste a dieťa bude trpieť kvôli mne, kvôli môjmu zlodejstvu, alebo proste ja neviem, ako dokážu takíto ľudia so sebou fungovať. Lebo ja napríklad, keď ide o utrpenie detí, aj bez toho, aby som bola mamou, to je niečo, čo vlastne čo mi nedáva spávať. Že toto ma strašne motivuje bojovať v politike ďalej, lebo proste utrpenie detí je podľa mňa akože najväčšia nespravodlivosť sveta. Prečo, keď tieto veci vo svete fungujú, nefungujú aj u nás. Prečo my musíme vždy byť proste to výnimko vo svete alebo v tej Európskej únii? Prečo vždy vo všetkých veciach sme proste na chvoste všetkých prieskumov? Veď tu nie je až tak zle, nie sme, nie sme, až, nie sme až tak pozadu, ale prečo v týchto veciach to tak je? Že napríklad, čo sa tých detí týka, alebo čo sa týka celkovo nejakého, presne ako si hovorila, že sa snažíš do toho dostať to zahraničie, tie zahraničné výskumy a podobne, a prečo to tu tak nie je? Prečo to tak nerobia všetci? Lebo myslia iba na seba? Že chcú len pre seba to dobro? Že naozaj je väčšina tých politikov takých, že idú do politiky len kvôli tomu, aby boli oni, že kvôli tomu svojmu egu, že idú tam proste kvôli tým peniazom a nechcú naozaj to vyššie dobro? Podľa mňa politici sú takí, akí sú aj vlastne ľudia, akí, je, to, je to do veľkej miery zrkadlo spoločnosti, kto sedí v tom parlamente. A to si treba povedať na rovinu. A keď sa budeme čoraz viac uzatvárať do seba, to znamená, že budeme mať pocit, že ten svet končí za dverami nášho bytu a to, že teraz z vedlejšieho bytu počujem ženu utekať pred svojim násilnickým manželom sa ma netýka, lebo veď to nie je môj život, nebudem sa do toho starať, no to nebude dobré a takým spôsobom naša spoločnosť neporastie, keď budeme mať pocit, že všetko, čo sa deje za dverami bytu, už nejako... Uh, vlastne, sa nás netýka. Áno, sa nás netýka, lebo práve to, čo sa deje za dverami bytu, často ovplyvňuje to, aká je atmosféra v tej spoločnosti, v akej, akej krajine žijeme ako sa budú mať naše deti. Ja to uvediem na takom jednoduchom príklade. Stalo sa nám s manželom, že sme išli po námestí Slobody a bol tam jeden chalán, ktorý pred komunálnymi voľbami mlátil lavičku. Normálne, akože proste mal nejakú zlo a chceli ju zničiť a bolo pred komunálnymi voľbami. No tak ja som proste prišla k nemu, môj manžel mi hovorí, že zváš, či tam ide, že hovorím, ja idem tam. Som ešte aj tehotná bola, tuším, tak manžel za mnou, hej, snažil sa naťahovať svaly a ja hovorím, že prečo to robí? Že proste, že prečo demoluje tú lavičku, že a tak on tam proste začal nadávať na celý svet, začal nadávať na politikov, začal nadávať proste na všetko, mal o sebe veľa zlosti. A ja som sa spýtala, že ty vieš, kto zaplatil tú lavičku? Veď to bola tvoja mama a oco. Však z ich daní tá lavička je zaplatená, však ty to demoluješ a oni zo svojich daní majú každý mesiac odkrojené, aby tu mohli byť lavičky, aby tu mohol byť chodník, že to, to neplatil niekto fiktívny. všetky peniaze, na ktoré sa skladáme, vlastne nám odstrihnú z výplaty, že to sú naše dane. On tak proste zastal, ale na mňa pozeral a ako, mal som pocit, že až vtedy si uvedomil, že čo znamenajú dane, <laughs> že to nie sú nejaké fiktívne peniaze Európskej únie, ale že to sú proste naše peniaze. A, a chvíľu to tam tak stál, tichu, nič mi na to nepovedal, že bolo to akože absolútne monolog z mojej strany, ale videla som, že to ním pohlo. A, a keď sme odišli, už sme žiaden rachot nepočuli, takže Prestal, mini, koupa minimálne minimálne koupa. sa tam usadil a tá lavička to prežila, lebo sme sa boli s mužom pozrieť na druhý deň. Ale, ale mám pocit, že presne to, že on vo vnútri nechápal, že, že to všetko naokolo sa ho týka. Že to všetko naokolo je... je aj vlastne s ním spojené, s jeho rodičmi spojené, že, že, to nie je niečo, čo funguje bez neho. A zároveň toto je podľa mňa taký problém Slovenska, že v nás zhasla tá, nie vo všetkých, ale v mnohých zhasla taká angažovanosť, taká tá chuť prispieť k výsledku, k tomu, aby sme sa tu mali lepšie a radšej proste zabuchnú dvere a postavia si okolo domu vysoký plot a povedia si, že ja tu to budem mať pekné, ja tu budem žiť v, v v tom dobrom a krásnom a budeme tu na seba milí a je mi jedno, čo sa bude dať tam ďalej, lenže to sa bude plížiť k vám a vlastne ako náhle prídete do obchodu a ľudia tam budú vulgárni alebo ako náhle zapnete televízne noviny a uvidíte tam jedného na druhého hovoriť, že je pliaga a podobne, to všetko sa vám bude dostávať do tej domácnosti, akokoľvek nádherné a krásne prostredie si tam vytvoríte. Nedá sa izolovať. My sme spoločenské tvory a vlastne žijeme v spoločenstve a ak sa nebudeme starať o tie vzťahy vzájomne, ak si nebudeme robiť to pekné nielen u seba doma, ale aj okolo seba, tak to tu nikdy lepšie nebude. Čo, um, aký bol um, pre teba? V tvojej práci, odkedy si vlastne v parlamente, taký najťažší moment. Čo bolo také najhoršie? Uh, jednoznačne vlastne moment, keď mi dvakrát neprešla snaha o novelu, aby malo každé dieťa pri sebe v nemocnici rodiča, aby to bolo zakotvené, tak ako to majú v Česku, v Rakúsku a vlastne v krajinách naokolo. Aj v našom právnom poriadku a nikto to nemohol spochybňovať alebo vlastne svojvoľne toho rodiča od dieťaťa oddeliť. Tak toto mi bolo najviac ľúto a to najmä preto, že že ako by som sa stala tvárou tejto témy a tisícky, tisícky rodičov, a aj nerodičov, dospelých ľudí, ktorí si zažili traumu z toho, že boli v nemocnici sami v detstve, sa mi zverilo v mailoch a v správach vlastne so svojím príbehom a videla som, ako obrovský táto téma vlastne zasahuje do životov mnohých ľudí a veľmi negatívnym spôsobom, ťaživým spôsobom a prišlo mi to bezohľadné, od mojich politických kolegov, že takto bagatelizovali tú tému, keď som vedela, že vlastne sa na tú verejnú diskusiu pozerajú ľudia, ktorí žijú s tými traumami, ktorí žijú v strachu, že ich oddelia od svojho dieťatka, ktoré je na áre v ťažkom stave, alebo ktorí proste sú za sklom oddelenia a, a nemôžu držať svoje dieťa za ruku, ktoré má možno na tom áre preležaniny, ktoré možno nedostáva takú starostlivosť, ako by dostalo od rodiča, a nie preto, že ho zdravotnícky personál ignoruje, ale pretože nestíha ten zdravotnícky personál, lebo však vieme, že máme na Slovensku zdravotníkov málo a keby čo robili, ako chceli, boli najlepší na svete, proste nikdy nezvládnu dať tomu dieťaťu takú maximálnu pozornosť, ako mu dá rodič, keď je tam pri ňom 24-7. Takže toto sú pre mňa také najsmutnejšie momenty a nebudem klamať, akože ja som si veľakrát pri tejto téme aj poplakala, aj v parlamente, aj ma to strašne trápilo ľudsky a, a mám v sebe obrovský motor, aby som proste to nevzdala v tejto téme, lebo toto je pre mňa akože taký boj, toto je pre mňa tak dôležité, necíly, ktorá ma zastaví, aj keby, aj keby to nevyšlo v tej politike, tak budem do nich púšiť z iných strán, proste nevzdám to. Toto je pre mňa priorita nie je to ťažké čítať tieto príbehy? Nie je to psychicky náročné pre teba, že ty keď riešiš takúto tému a tie iné matky ti píšu tie príbehy? Že čo všetko zažili? To musí byť, že extrémna záťaž na psychiku číta to. Je to veľmi ťažké, lebo ja som naozaj človek, ktorý nevie zabuchnúť dvere a teraz doma sa tvári, že všetko je v poriadku. Ja keď prídem domov, ja musím všetko povedať manželovi a ja proste to vysvetľujem ešte aj mojej cerke malej, keď sa ma pýta, tak ja jej vždy vysvetľujem, za aký zákon bojujem, že čo chcem, aby sa tým zákonom zmenilo, ona to počúva. Akože ja, ja žijem ten život, ako taký vrkoč, že proste všetky tie moje svety sú tak poprepletané, že ja to nemám oddelené, že tu je práca, tu je rodina a tak ďalej. Že ono to spolu nejak funguje a ten hlavný komunikačný nástroj je u mňa Instagram a tam to aj môžete vidieť, že proste tie moje svety sú absolútne v prepojení a nesnažím sa ich ani nejak umelo oddelovať, lebo to nejde. To som ja. Vo mne je to spojené, že my že tak ako milujem svoju rodinu, tak mi veľmi záleží aj na svojej práci. A preto sa to snažím od ranného veku vlastne mojich detí kombinovať a, a, a dosahovať tie výsledky, lebo mi na tom záleží a ja robím, to, robím to aj pre tie moje deti, aby to aj pre nich bolo lepšie. A čo najskôr, aby keď už budú puberťáci, dospeláci, nemuseli takéto veci zažívať. Takže uh, je to ťažké, ale zároveň je to asi nevyhnutné. A keď vám na tom záleží, tak... Uh, tak toto je proste ten prídel, ktorý si s tým nesiete. Bola si niekedy vyslovene znechutená z parlamentu a z toho, čo sa tam deje a až tak, že by si si povedala, že dobre, tak uh, síce na jednej strane áno, chceš toto všetko dosiahnuť, ale na druhej strane, že to už psychicky nedávaš, že to bol, toho bolo naozaj príliš, lebo ty si mala veľmi ťažké tehotenstvo a to bolo vlastne tesne potom, ako si sa dostala do parlamentu a to muselo byť strašne náročné pre teba, to obdobie tak odzadu k tej otázke. Keď to psychicky nedávam, prejdem to so svojou psychologičkou. akože je úplne v pohode nedávať nejaké veci psychicky, však všetci sme ľudia a ja som citlivý človek, čiže mňa sa veľa vecí dotýka, ale presne na to sú tu terapeuti, aby ti pomohli to uniesť, to bremeno a vlastne, aby si sa cítila lepšie. Čiže to sa dá zvládnuť, znechutená, takmer každý deň, keď som tam prišla a vlastne videla som tie pokritecké tváre alebo niektoré frázy a tak ďalej. Vždy ma to vedelo znechutiť. Ale či ma to odradilo od práce? Nikdy. Proste, ako hovorím, že, že to je ten svet vo mne. To je to moje presvedčenie a to je tá moja cesta, ktorá, po ktorej idem ako príbehu sluchatka na ušiach. Ten cieľ je jasný. Musíme to dať. Musíme sa snažiť a nemôžeme dovoliť, aby teraz všetci tí, ktorí vás chcú potknúť a všetci tí, ktorí vás chcú zastaviť a tí, ktorí vám budú hovoriť, že zbytočne bežíš, aj tak nedobehneš. Nie, nepočúvať ich. Vy máte svoju pravdu a tá pravda musí stať nad všetkým. Ty si pamätáš, keď si zistila, že si dostala dosť tých krúžkov na to, aby si sa dostala do parlamentu? Pamätáš si ten pocit, ako si sa vtedy cítila? Bola to taká, že radosť? Alebo to bolo také, že strašný tlak a stres, že keď si predstavíš tie tisíce ľudí, čo zakruškovali tvoje meno a teraz ich nemôžeš sklamať, aby si nepovedali o 4 roky, že no dobre, tu Marcinkov už nebudem vodiť, lebo nič moc. No, veľmi pekná otázka, lebo ja keď som sa dozvedela, že som zvolená do parlamentu a mala som nejakých 15 tisíc hlasov, Požiť. Ja som, ja som volala, že wow, že, vlastne, že kto sú tí ľudia, že kto ste to, ktorí mi veríte, že wow, ja vás nesklamem, ja vám sľubujem, ja som taká šťastná, že vy mi veríte, že ja to naozaj myslím vážne, že ja som, ja som normálne mala chuť prebehnúť Slovensko a pýtať sa, ty si to, ty si to, dajte mi o sebe vedieť, že ja vás chcem všetkých poznať, ja vám chcem dať vedieť, že to bude dobre, že ja budem makať za vás. A, a, a neskutočný pocit to bol, že mi verili a celý čas ma ten pocit ako keby naplňal silou, lebo to nebolo len to, že mi dali krúžok vo voľbách, ale neskôr aj na tom Instagrame mám naozaj skvelú podpornú komunitu ľudí, ktorí keď som bojovala za deti alebo za tehotné ženy, uh, tak často prezdielali vlastne môj príspevok alebo mi napísali komentár, že nie, nevzdaj to. Alebo ja aj keď som priznala, že už som frustrovaná, tak proste vlastne stále ma pozbudzovali. Ja si hovorím, že wow, že ja mám také šťastie na, na ľudí, vlastne aj na tých svojich voličov, že ja ich tu cítim okolo seba, že proste to, je, to je ako taká sila, ktorá ma pušuje v tej politike, že to je ten to je neskutočný motor. A ja ani neviem, proste, ako poďakovať za to, lebo ja sa snažím tou svojou prácou, tými výsledkami a dúfam, že to je poznať, ale je to veľmi zavezujúce a, a rovnako je to pre mňa obrovským šťastím že naozaj v tejto fáze alebo v tejto ére nedôvery a spochybňovania a neprajnosti sú tu ľudia, ktorí vám veria, ktorí do toho idú s vami, už len tým, že vám dajú hlas a, a ešte vám aj fandia po, počas celého toho času, aj keď sa možno nie všetko podarí a, a sú s vami. To je úžasné. Na druhej strane mám takú otázku, že ja mám takú, som si tu poznačila názov témy, že ženy. A ty za nás ženy bojuješ tou tvojou prácou, to, aby sme sa tu mali lepšie, aby sa mali lepšie naše deti, aby to bolo pre nás krajšie prostredie žiť tu na Slovensku. Uh, máš pocit, že ti to tie ženy vracajú, že um, ťa, ako to povedať, um, že, že sú na teba rovnako prísne ako napríklad na tvojich kolegov mužov, lebo ja mám taký pocit, že keby ty ako žena si robila veci, ktoré robí nejaký muž, že by ti to nikdy neodpustili, tie tvoje voličky. Máš taký pocit, že máš ako keby také väčšie, taký väčší tlak od tých ako keby žien? Viem, ako to myslíš, áno. Som presvedčená, že my ženy sme prísnejšie na ženy v akomkoľvek povolaní aj same presne, na seba. Presne preto sa pýtam. No, než že na sme... mužov. Ale zároveň ja musím povedať, že, že ja som počas svojej kariéry, a to zase považujem ešte aj svoje vysokoškolské štúdium, kde som napríklad kandidovala za predsedničku študentov na celej univerzite, čo je fakt, že masa, tisíce študentov. A najväčšiu podporu som dostávala od žien. To bolo pre mňa neskutočné. Naozaj, najviac ohrození sa mnou vždy cítili muži. Aj moji protikandidáti muži boli schopní absolútnych zákerností voči mne a tie, ktoré za mnou stáli, boli ženy. Že ja som bola vždy obklopená takými silnými, sebavedomými a vlastne čestnými ženami, ktoré sa nebali mi vyjadriť podporu a veľmi mi pomáhali. A možno... Aj tým nedokážem byť taká skeptická voči ženám, aj keď to často vidíme, možno nie v svojich krúhoch, ale vlastne vidím to na tých prieskumoch, Teda z Boris Kolár, že veľká časť jeho voličskej základne, fakt to bolo, že 80% boli mladé ženy. A ja som si vždy hovorila, že, že, že prečo devčatá, že, že, akože, prečo Boris Kolár, to naozaj sa vám páči jeho spôsob života, veď jeho spôsob života dehonestuje ženy ešte akože, po láske, netušte po tom, že vám niekto kúpi auto za to, že mu porodíte dieťa a vlastne, že vám bude posielať alimenty, že, že hľadajte proste v živote viac ako toto a nemajte pocit, že, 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 že toto je správne lebo nie je to správne a, a nedávalo mi to zmysel vlastne, že prečo, prečo toľko žijem, stojí za ním, ale ale takisto chápem, že mnohí ľudia si zažili rôzne ťažké osudy a možno dúfali, že, že by mali otca, ktorý by im aspoň tie peniaze poslal, keď, keď nič iné. Čiže naozaj akože, uh, verím, že tieto rovnice a ťažké rovnice, ktoré si zažíva mnoho z nás, nás ovplyvňujú, ale zároveň aj ja som si v živote prežila rôzne limity môjho uvažovania, aj rôzne limity vlastne... V aj tých svojich predstavov o živote a, a dokázala som ich preraziť. A mali by sme sa snažiť o to, aby sme nezostali uväznení možno v nejakých našich strachoch z mladosti, z detstva alebo strachoch zo súčasného prežívania. Moja babka hovorievala, že Vláďo, každá chýža má kus kríža. To znamená, že každá domácnosť má nejaký svoj kríž, nejaké svoje trápenie a aj keď sa pozeráte na tie najdokonalejšie životy na Instagrame, mnohé tie influencerky poznám a verte mi, aj tam je kríž, akože aj tam sú nejaké problémy. E, nič nie je ideálne, aj keď sa vám možno niekto snaží ukazovať len to dobré zo svojho života, nie je to tak. A preto e, vždy sa snažte ako keby možno preraziť tie svoje múry, ktoré si staviate a z tých veľmi ťažkých situácií, z ktorých nevidíte cestu, možno po malých krôčikoch, možno plazením sa, možno úplne pohybom rúk sa snažte. Dostať na iné miesto v živote, v uvažovaní. Vlastne nezostaňte stať v tom, v tom uväznenom priestore, ktorý vám nič dobre neprinesie, lebo potom budete mať tendenciu vlastne tie múry sa budú okolo vás zväčšovať, budete mať tendenciu nachádzať také skratky v uvažovaní, akým je napríklad Boris Kolár, keď mu dá niekto hlas vo voľbách. Hej. Že to, to naozaj, to nie je to riešenie, to nie je ten dobrý výsledok, to nie je tá cesta von z toho. Uh, máš pocit, že toto, ako si hovorila, že vlastne teba stále ženy podporovali, že je to aj teraz v tom parlamente, že cítiš tú podporu žien, že nie sú ženy tie, ktoré práve ti ako keby nedoprajú ten úspech, lebo mne príde, že je tam na jednej strane veľmi málo žien a potom aj tie, ktoré tam sú, tak mám taký pocit, ako keby im išlo tiež o to ich vlastné dobro a že keď ty chceš možno niečo presadiť pre to vyššie dobro, tak ti práve hádžu tie polona pod nohy, aby si ty si ako keby nepripísala ten bod plus. Chápeš, ako to myslím? Podľa mňa by bolo veľmi nefér, keby som povedala, že, že um, tá neprajnosť prichádza v parlamente len od žien. Nie, tam je, tam je to veľmi vyvážené, čo sa týka toho zla. Na mužov aj ženy. <laughs> Takže nie, nie je to len od žien. Áno, samozrejme, že mnohým dobrým veciam bránia práve ženy, ale podľa mňa úplne v rovnakej miere aj muži. A je to také trochu, asi aj nespravodlivé si myslím voči tej pani Záborskej, ktorá je takou tvárou napríklad. No veď práve. To. A, toho sprísňovania potratov alebo zákazu potratov, lebo ona je toho tvárou, ale keď je tam možno 15 žien ktoré si myslia to, čo ona, tak na tých 15 žien je tam 60 mužov, ktorí si myslia to, čo ona. Čiže tých mužov, mizogínov a, a naozaj zákerakov je tam podľa mňa oveľa viac. Tak lebo je tam celkovo oveľa viac mužov. Čiže... Presne, a to je ten problém. Keby tam bolo podľa mňa viac žien, tak sa tam nájde aj viac žien s citlivosťou k týmto témam. Ale že aj keďže je tam veľa mužov, ktorí majú sa vyjadrovať k veciam, ako je rodičovstvo a pritom hm, nikdy si vlastne nezažili ani len jeden deň na, na odcovskej a a nikdy nie sú vlastne oni tí, ktorí zostanú doma pri chorom dieťati, keď je chore a vlastne to rodičovstvo si zažívajú len v tom malom úseku, kedy vlastne sú doma a je prítomnosť aj manželka, a mama, tak tá ich predstava o tom, čo rodičia potrebuje, je samozrejme skreslená, alebo nezažívajú to z pohľadu toho rodiča, ktorý na seba prevzal absolútne kompletnú starostlivosť o rodinu. A ja to vidím, ja to vidím v ich úvahách, ja to vidím v ich argumentoch, uh, vlastne v ich uh, veľmi zjednodušenom uvažovaní o potrebách slovenskej rodiny. Takže to je milúto. Myslíš si, že je reálne dostať do politiky viacej žien? Lebo ty si napríklad príklad toho, že zladiť to materstvo s politikou sa síce dá, ale je to strašne ťažké. Mňa napríklad veľmi prekvapilo to, že... Ty ako poslankyňa nemáš nárok na materskú dovolenku a keď napríklad v deň pôrodu nie si v parlamente, tak máš absenciu. To mi prišlo, že úplný bizár proste, Že toto sa... To, to je, ako toto môže niečo takéto fungovať? Vieš, oni ako keby počítajú s tým, že tam budú len muži. Áno, presne tak. Akože uh, je to šialené, že v iných krajinách napríklad keď porodíte dieťa, tak môžete mať náhradníka na ten čas. Normálne z kandidátky, človek, ktorý by bol v parlamente, keby ste tam neboli vy. A je tam možno týždeň, možno dva, možno mesiac, možno 5 mesiacov, 6 mesiacov, ako treba. Ale nestane sa, že napríklad ja v deň pôrodu, žena keď rodí, reálne nemôže byť india ako na tej pôrodnej sále. Nemôže stlačať tlačítka v parlamente, to je logické. No a mne sa stalo, že presne v ten deň, keď vedeli, že už som na porodnej sále, dali také hlasovanie na Európskom výbore, ktoré si vyrátali, že keď tam nebudem, tak im prejde. Čiže zneužili to, že som rodila. A to je podľa mňa ako keby aj politický problém. To nie je len problém tých žien, ktoré chcú zladiť politiku s rodičovstvom, ale je to aj politický problém, že vy zrazu nemôžete naplno vykonávať uh, tú, to svoje právo, vlastne zastupovať ľudí, lebo ste v tom čase indisponovaní a, a nedá sa to inak. Proste to, nazvime, životohrozujúci stav, proste akutný stav, kedy musíte porodiť dieťa. A, a môže to byť politicky zneužité. Čiže práve kvôli takýmto situáciám by to malo mať riešenie a ja som to riešenie navrhla, ako som spomenula s tým náhradníkom a parlamentom neprešlo. A neprešlo ním podľa mňa preto, lebo im to vyhovuje. Im to presne vyhovuje, že, že tie, tých žien je tam menej, keď samozrejme, keď najmä tých mladých žien, energických, ktorí chcú do toho priniesť e, zmenu, je tam menej, lebo zladiť to s rodinnou situáciou je tak nesmierne ťažké. Ja som celú svoju rodinu vlastne ako keby presťahovala do Bratislavy, lebo bolo by nemožné to zvládnuť, keby som žila treba až s Piskom No ale potom sú tu poslanky, niektoré nemôžu celú svoju rodinu preniesť do Bratislavy. Však tam sú poslanky z šmarku z Osobranec, neviem, z Kade, Tade. Oni, oni, proste, keď ich muž má zamestnanie niekde tam v okolí, tak nemôžu sa zobrať a odísť s rodinou. A čo takéto poslanky, keď sa im narodí dieťa? Ako má s dojčiacim dieťaťom chodiť vlakom? A vlastne to je nemožné. Práve takéto poslanky, kde by mali mať priestor 1 až 6 mesiacov zostať s tým dieťaťom, mať náhradníka. A potom sa vrátiť do toho procesu a boli by veľkým prínosom, aj napriek tomu, že by tam možno pol roka neboli, lebo tá matka už má samozrejme úplne inú perspektívu a vie do toho dialogu priniesť znova nový pohľad na to, aby to riešenie, v ktorom e, politici vlastne v konečnom dôsledku všetky tie svoje pohľady spájajú, bolo naozaj diverzné, bolo naozaj spájajúce a, a bolo v ňom odzrkadlené postavenie vlastne všetkých tých sociálnych skupín, či matiek, mladých ľudí, starších ľudí. Týmto spôsobom o nás na Slovensku rozhodujú len muži po 50. -tke. Výborne. No. <laughs> akože... Mne um, príde úplne ako, úplný nonsens, že o tomto sa vôbec bavíme. A <laughs> vieš, že toto... Že mňa to strašne prekvapilo, keď som to zistila, že vlastne v tej jediná práca, kde to tak nie je. Nie, že, vlastne, no, no. že je to totálne prispôsobené len na tých mužov. Uh, stretávala si sa počas tvojho tehotenstva alebo aj po pôrode s tým, že, že nie si dosť dobrá matka alebo že ťa nejakým spôsobom podceňovali ľudia, možno aj tých v práci, alebo aj iné ženy, alebo iní ľudia mimo parlamentu keď si chcela zladiť vlastne tú prácu s tým rodičovstvom? Lebo oni by asi si predstavovali tí tvoji kolegovia, že však teraz pôjdeš na matersku a prepadne tvoj, tvoj hlas tú celú dobu, čo budeš vlastne na tej materskej a oni teda budú mať tú, tú výhodu. Áno, áno. Čiže aké bolo celé toto obdobie, keď si ty vlastne sa snažila zladiť tú prácu aj to materstvo, ako na to reagovali tí iní ľudia? Jednak to bolo ťažké pre mňa už len samej, pred sebou, lebo samozrejme, že mi deti veľmi chýbali vždy, keď som išla do parlamentu. Ale o to ťažšie to bolo, keď vám v parlamente vykrikovali, že ste krkavčia matka, alebo keď vás aj s dobre mienenou radou zastavila pani poslankyňa a povedala, že, že nie je dobre, že som ja v parlamente, keď mám takú maličku dceru, lebo ona to tak pozná, má to tak obkúkané, lebo pôsobila v školstve, že také deti, ktoré neboli úplne celý čas s mamou v tých prvých uh, rokoch života a ich mama pracovala, potom prišli do škôlky a ešte nevedeli ani rozprávať, nevedeli sa odplienkovať, že to proste, že to boli, vždy tí deti boli na tom najhoršie a boli zanedbané. No tak potom som tak nenápadne jej ukazovala videa, že keď som stredla vo výťahu, ako moje dieťa začalo rozprávať, uh, akože nadpriemerne neskoro, a skladať vety a bola naozaj výrečná, aby som jej dokázala, že táto je teória nie je pravdivá. Ale samozrejme, že ma to zneistilo ako matku. Potom som dostávala rôzne nevyžiadané rady uh, od kolegov, ktorí mali ešte menšie deti ako ja a hovorili, že prečo nie som doma so svojimi deťmi. A ja hovorím, že ale vej, vy máte a máte 5 tých detí a prečo nie ste vy doma so svojimi deťmi, ale tu v parlamente a mňa poučujete. U moje deti je dobre postarané. a, a nemali pocit, že že, že proste to je tá istá situácia. Oni nemali pocit, že tým, že sú otcovia, že majú byť doma pri deťoch. To je to, to, je to rozdielne, viete, že tá matka kdekoľvek je, vždy je tá myšlienka proste pri tých deťoch. Čokoľvek robí, tak ako ja, vždy sa stará o to, aby tí deti netrpeli, aby vlastne tým deťom nebolo zle. A ja som veľakrát meškala na stretnutie, keď som videla, že, že vlastne Lina mala separačnú úzkosť alebo by nezvládla, že v tom momente som odišla. Ja som to vždy robila najšetrenejšie, ako som vedela, aby bolo dobre postarané aj o moju rodinu. v tom zmysle, aby nemali deti nejakú újmu z toho, že som od nich odchádzala, ale zároveň, aby to bola dobre vykonaná moja práca, že ja som ten balans, dala som do toho veľmi veľa energie, aby to fungovalo a, a stalo ma to, aj ma to stojí veľa síl, ale nikdy by som si nedovolila niekomu v parlamente alebo aj nejakej inej žene vlastne ju shádzovať a hovoriť, že to nerobí dosť dobre. Lebo rodičovstvo je tak krehká vec a už človek, keď miluje tie svoje deti, si je tak neistý všetkým, čo robí, lebo vždy, vždy máte pocit, že niečo môžete robiť lepšie, že to je niečo, v čom musíme jeden druhého podporovať. A nie sa shádzovať a zneisťovať ešte viac. Naozaj v tom rodičovstve by sme mali my všetci rodičia jeden druhého navzájom ťahať hore a nedole. Lebo to tiež pomôže tým deťom, keď si tí rodičia budú sami v sebe istejší a, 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 budú sa cítiť lepšie. Ale tu sa žiaľ, mi príde, že deje opak. Že tie matky, iné matky nepodporujú, ale práve naopak. Presne nevyžiadané rady a zhadzujú ich. A, ale minimálne to tak vnívam, že sa to na sociálnych sieťach deje. Chodili aj tebe takéto nejaké nevyžiadané rady, že ako máš veci robiť lepšie, že, že nemáš pracovať, že máš byť doma s tými deťmi a podobne, alebo ty máš naozaj dobrú komunitu tých ľudí, ktorí takéto veci nerobia, že len ťa podporujú. A chodia mi jasne, že mi chodia takéto správy a ja to ani neberiem, že vzlom naozaj ten človek možno má nejakú svoju zažitú skúsenosť a teraz sa mi ju snaží odovzdať. A ja som v podstate za to aj vďačná, že vlastne si dá tú námahu, napíše mi správu a chce mi pomôcť. Ale zároveň si hovorím, že môj život a život niekoho iného, tu sú dva rôzne príbehy, dve rôzne domácnosti, dva rôzne vzťahy, Niečo, iné deti. Iné deti. Že to je tak neprenosné, že napriek tomu, že ten človek mi chce dobre poradiť, tak ja môžem len poďakovať za tú radu a naďalej ísť svojim životom v tých svojich topánkach, lebo na žiadnu rodinu sa podľa mňa nedá pozerať cez nejakú rovnicu. Naozaj tie situácie a to rodinné nastavenie je tak rôzne, že, že aj v podstate aj v politike sa o to snažím, aby politika na to myslela. Že nemôžeme nejak uniformovať a nemôžeme uh, sa držať dlhé roky rigidných pravidiel, že matka bude 3 roky na uh, rodičáku a vlastne rok na materskej, lebo dnes sú rodiny rôzne a mnohé matky chcú pracovať. A chcú pracovať pomerne skoro. A mnohé matky chcú byť dlhšie ako 3 roky na rodičáku. Aj to by sme im mali umožniť. Možno chcú byť so svojimi dieťaťom aj 5 rokov. A vlastne... A prečo my sa snažíme tým rodinám hovoriť, ako by mali žiť? My by sme im mali vytvoriť podmienky na to, aby mohli žiť podľa seba, kvalitne, aby boli šťastné. To by mal byť cieľ rodinnej politiky. A keď o, ti chodia napríklad tieto správy, alebo keď vidíš presne ako toto, čo hovorí, že máme tu nejaké škatulky, do ktorých sa snažíme tie rodiny natrepať, uh, pochybuješ niekedy o sebe, keď vidíš, že vlastne takto by to malo byť, alebo takto ľudia hovoria, že by to malo byť a ty to máš inak? Dokáže ťa to nejakým spôsobom zneistiť, či už v tom materstve, alebo celkovo v živote? Dokáže ma to rozkývať, ale potom vždy nakoniec stojím pevne na nohách. Ako? Samozrejme, že sú veci, ktoré sa ma dotknú hlbšie nie som ľahostajný človek, ale zároveň ja sa snažím pracovať celý život s tým, že, že, že to svoje presvedčenie si akýmsi spôsobom vlastne fúkať a chrániť a držať pokope, lebo ináč by to celý ten môj život podľa mňa padol na kolena, lebo nie je úplne jednoduchý s tými rolami, ktoré sa snažím zladiť. Takže pevne stať, to je asi odpoveď. Mm -hmm. Uh, ty vnímaš uh, nejakú zmenu v tebe ako človeku, ako osobnosti uh, pred vstupom do politiky a po, že uh, Vladimíra pred pár rokmi a Vladimíra teraz je ten istý človek? Si myslím, že som lepší človek, ako som bola pred vstupom do politiky. Paradoxne. Uh, lebo jednak tá dôvera ľudí, tá zodpovednosť, mm, to dosť formuje aspoň mňa, a k absolútnemu nejakému potlačeniu sebeckosti. A povedzme si úprimne, že proste mladý človek, ktorý si žije dobrý život a tak ďalej, vie byť pekne sebecké. Ja som vedela byť pekne sebecká predtým. A, a myslím si, že aj to rodičovstvo, aj tá politika ma naučili vo vnútri také veľkej veľkorysosti. A aj keď som vždy bola empatický človek, tak tú hĺbku súcitu a možno takého pochopenia rôznych životných strastí, ktorými si ľudia prechádzajú, dokážem vnímať až teraz v tej hĺbke, v akej si myslím, že to je potrebné pre politiku. Akože dospela som do toho až politikou. To presne, ako si povedala, paradoxne. Mm -hmm. Povedala by som, že to tých ľudí zmení a možno to tak ľudia aj vnímajú, vie, že vstúpiš do politiky a už nebudeš taký dobrý človek, že ťa to um, stiahne, že ťa to zmení a zmení k zlému. A že ty si možno taká svetlá výnimka, ale možno je viac, len o nich nevieme nepočuť uh, o nich, že nehovoria o tom takto, že ja som práve čakala, že povieš, že ťa to zmenilo vzlom, že si stratila tie svoje také ideály, vieš, ako to, ako keď si šla na to právo, vieš, že mm. na tom obláčiku a aj do politiky na tom obláčiku a ty si ho stále ten obláčik tak držíš, že aj po tých rokoch. Akože nemôžem povedať, že by som niektoré ideály nestratila, ale ja to nepovažujem za zlé. Ja to považujem za súčasť tejto práce, že proste človek pochopí, že čo je možné v tej politike a snaží sa do toho možného vtesnať vlastne svoje snahy. To je presne to, keď som hovorila o programe PSK, Sasky, hej. o takom tom väčšom pragmatizme. Ja nepovažujem to za zle, je to súčasť tej cesty. Ale ja považujem za, za dobré to, že viac rozumiem ľuďom, že si myslím, že ma to naozaj naučilo tým hĺbkam súcitu, ktoré proste e, politik, ktorý chce robiť e, politiku dobre, musí v sebe mať, aby dokázal navnímať e, rôzne životné situácie, rôzne osudy a, a nesúdiť. A sama seba sa pýtam, prečo to vlastne vo mne sa podarilo a napríklad mojich kolegyniach, ktoré tu vehementne hovoria treba zo so zákaze potratov, to nie je, keď samé ako ženy, ako matky musia vedieť, do akých rôznych situácií sa žena matka dostane a ako ťažké to musí byť pre ženy napríklad za televíznymi obrazovkami, keď pozerajú správy a a vlastne ich tam politici odsudzujú, keď si niektoré prešli potratom a možno potratom, lebo by sa im narodilo vlastne dieťa, ktoré by veľmi trpelo fyzicky, možno by malo veľmi ťažké ochorenie a vlastne aj preto im bolo odporúčené, aby, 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 aby netrpelo, že proste rôzne situácie môžu tie ženy zažiť. A, a keď sa im niekto snaží povedať, že ich rozhodnutie bolo zlé a pritom nepozná ten ich príbeh, je pre mňa veľmi necitlivé voči tým ženám. Takže kým mňa toto politika naučila ja nechápem prečo prečo, nie prečo túto schopnosť ako keby nedadú, nedadú budli aj iní ktorí sú v tej politike oveľa dlhšie. Hmm. Dotýka sa ťa ešte kritika? No, samozrejme. Lebo aj napriek tomu, že veci, ktoré robíš sú nečakala by som, že bude veľa ľudí ktorí ich budú kritizovať ale asi každý politik má za sebou armádu hejterov, ktorá vždy príde a trolov a podobných vecí a vždy sa im niečo nebude páčiť, ale to je, keď si ktokoľvek asi a ja robíš niečo, čo počuť, že to tak je. Čo keď, lebo ty už si dlho v tomto, asi dlho už rôzne veci ľudia písali, vyšli o tebe rôzne články, titulky a tak, čo ťa tak najviac ranilo? Bolo niečo také, že by si to vypichla, že toto bolo fakt nepekné? Najviac ma paradoxne radilo teraz, keď som bola tehotná, keď proti môjmu návrhu, vlastne, aby deti mohli mať pri sebe rodiča, bojovalo jedno združenie občianske, ktoré, s ktorým som mala dobré vzťahy a, a ktoré sa venuje tehotným ženám. A ako keby som mala pocit, že, že, že bojujú, bojujú, ale, ale nepočúvajú na argumenty že boli takí veľmi tvrdohlaví a nechceli počuť vlastne tie kompromisné riešenia. A to ma veľmi mrzelo, lebo jednak mi záležalo na ich názore, ale jednak ten spôsob, akým komunikovali, bol podľa mňa veľmi akože necitlivý aj voči mne ako tehotnej žene. A strašne ma to trápilo. Strašne ma to trápilo. A doteraz je to pre mňa možno taká trauma z toho tehotenstva, že som sa cestou úplne nepreniesla, že prečo tak komunikovali a prečo vlastne, prečo tomu dali taký priebeh, lebo keď máte pocit, že s niekým ako keby zdieľate hodnoty, tak vás to zaboli oveľa viac, ako keby to bol nejaký názorový oponent. Takže to bolo pre mňa asi také uh, zatiaľ najťažšie sa týmto preniesť a možno by som to tak neprežívala, keby som nebola tehotná, vtedy som bola precitlivejšia na tieto veci. Ale inak, keď je kritika konštruktívna, keď mi pomôže sa dostať k lepšiemu výsledku, veľmi to vítam naozaj. Ja si aj aktívne žiadam názory od mojich oponentov a zaujímam sa o ne. A keď vidím, že ten človek si naozaj dal tú námahu a zamyslel sa nad tým, snažil sa nájsť tú cestu, ako by sme po nej mohli prejsť, ja správa, on zľava vlastne nájsť nejaký kompromis, vážim si to. Ale ak ide len o nejaké zakeractvo a proste snahu shodiť toho človeka, tak čo už ja, môžem, môžem to len ignorovať a, a to aj robím väčšinou na takéto kritiky. Raz odpoviem a potom už to ignorujem. Mhm. Mám takú väčšinu kritičku, to je Romana Tabak, ona sa v tom vyžíva, takže <laughs> ľudia mi hovoria, že ja videla si, čo o tebe písala, ja hovorím. Môj život je v tomto tak slásny a krásny, že nepotrebujem si ho doplňať výrokmi Romany Tabak. <laughs> Ale vieš, čo, čo by si bez toho potom robila? Áno, to... ale... Nevidela by si sa... No hlavne ja viem, čo by som bez toho robila, ale neviem, čo by čo ona by... bez toho Začítala <laughs> si sa o sebe nejaký hoax, nejakú fakt, že nepravdu, nejakú takú blbosť, čo o tebe niekde napísali? Áno, veľmi veľa. Áno. <laughs> vtipné. A už prvý článok, ktorý o mne vyšiel, keď som bola prvýkrát na titulke, ešte som robila o Kisku. Tak som sa o sebe dočítala, keď veci že som vlastne len sexy blondína, ktorá tam je s nejakou tváričkou. Um, pamätám si, ako mi bola babka, že Vláďo, o tebe napísali, že si sexy. To je strašné. Ja to zľakla, lebo neviem, či úplne pochopila rozmer toho slova. Ja som sa potešila, že OK. Tak aspoň nejaký kompliment, keď ten článok bol hrozný. No, ale babka to strašne ťažko znašala. Uh, ten základ slova sex a jej vnúčka na titulke v jednej vete. Bože, tak mi to bolo ľúto, že som videla, ako sa trápi teraz z kostele, dala na omšu za mňa. A, jo, akože, a ona si tak odkladá však. Tie, ja ona ma krúškovala. Že, a a je, že aha, tu je a, a babka je ma opustila vlastne teraz uh, počas tehotenstva, odišla. Uh, no a ona si vlastne všetky moje veci odkladala. No. A ja teraz už neviem, či budem schopná pokračovať. Tak prejdeme na krajšiu tému, na krajšiu, akože menej ťažkú, a to je tvoje manželstvo. Uh, vy máte vlastne uh, s tvojim mužom dvojkariérové manželstvo, že obidvaja máte svoje kariéry v dvoch krajinách. Um, ako toto zvládnuť? Nie je to pre teba ťažké? Nie je to veľmi ťažké. A podľa mňa to je najmä tým ťažké, že sa veľmi ľúbime. A fakt som si našla a on si mňa našiel a neviem ako, že ako sme sa našli, ale našli sme si lásku. Myslím si, že máme veľmi, veľmi naozaj že pevné puto medzi sebou, ale zároveň je to také ťažké. Keď nie sme spolu, takže nebudem to zľahčovať, je to asi najväčšia výzva mojho súkromného života. Vy vlastne fungujete tak, že oný týždeň preč a cez víkendy sa vidíte? Tak sme fungovali vlastne 6 rokov, ale hmm. teraz už pôsobí v Brne. Takže teraz má to ťažšie v tom, že naozaj ráno vlastne o 6. ide z domu, aby došiel do Brna na čas na tréning, potom odtrénuje, ide domov, vráti sa domov okolo 3. je s nami, takže to je super. Ale trikrát týždeň nemá zápas, kedy sa vlastne domov nevracia ani pred ním, ani po ňom. A keď idú niekam na zápas ďalej, treba raz vlastne do Karlových varov, tak tiež je pár dní za sebou preč. Čiže teraz sa snažíme navyknúť si na novú realitu, keď je doma viac ako bol. Ale nikdy to nie je celý týždeň. Väčšinou také tri dní vlastne je toho pol dňa doma a potom zvyšok je na tých zápasoch a na tripoch s klubom. Ale mne neskutočne chýba a a aj ťažko znášam vlastne ten taký režim, že my nikdy nemáme spoločný víkend, lebo vlastne cez víkendy sa vždy hrajú zápasy. Nikdy nemôžem naplánovať, že proste si spravíme pekný čas a neviem, alebo že pôjdeme v nedelu spolu do kostola. Ja som niekedy chodila stále do kostola a mám to rada a vlastne môjmu mužovi to nikdy nevadilo, keď som ho stiahla za sebou do kostola, aj napriek tomu, že on nebol veriaci, keď sme sa spoznali a nemá taký vzťah vybudovaný k viere ale on bol vždy v tomto taký tolerantný, že, že keď mne to robilo radosť, tak išiel so mnou. A, a vlastne tie nedele u nás boli doma vždy o rodine. My sme mali vždy nedeľný obed pokope, kope, predtým sme išli do kostola, potom sme išli za babkou. A, a mne sa táto rutina veľmi páčila. Chýba mi a teraz som vždy v tú nedelu sama. Alebo proste zbalím deti a idem za rodičmi, ale, ale je to... Víkend je pre mňa tým smutnejším obdobím týždňa, než tá ostatná časť, mm. lebo vtedy viem 100%, že nebudeme spolu, lebo vtedy proste sa športuje. Mali ste vy nejakú naozaj že krízu, krízu počas toho vzťahu? Lebo to musí byť strašne náročné. Um, akože krízu takú, že by sme to zvažovali zabaliť, nie, ale myslím si, že veľkú krízu som mala teraz v tehotenstve, keď som bola sama s vlastne, malým dieťaťom, plus do toho tehotná, rizikové tehotenstvo, plus do toho poslanecká práca, že to bolo naozaj ťažké. A veľakrát už som Tomášovi dávala najavo, že už proste to musíš zmeniť, že už tak nemôžeme žiť, že, že mám v sebe veľký hnev na to, že som na to sama. A vždy, keď prídeš domov, už, už ako keby ťa vidím, ako vyniká tej mojej situácie. Už sa na teba nedokážem pozerať ako vlastne na tú radosť môjho života, ale už ťa z toho vyním a, a to je nebezpečné v tom našom vzťahu. A vlastne vtedy už, keď videl, že to je, že už naozaj je to zlé, tak urobil to rozhodnutie a vlastne vymenil klub, čo bolo pre ňo ťažké rozhodnutie, lebo mal veľmi dobrú partiu a vlastne veľmi dobrý kolektív tam, kde bol. Ale urobil to pre nás práve preto, lebo už by to podľa mňa, ak by to zašlo ďalej, už by to začalo ohrozovať náš vzťah a, a možno by to prešlo do nejakého takého vyčítania, ktoré, ktoré už by to nahodalo do, do takej miery, že možno by sme to už potom nezlepili. Tak ono, to je ťažké byť bez toho partnera aj len keď si na dieťa sama a nie je to ešte, keď máš tú prácu a máš dve deti a ty toho manžela máš, ale proste pri tebe nie je, že ja keď som tak nad tým rozmýšľala, som si hovorila, že to musí byť tak strašne ťažké pre ten vzťah, že tam musí byť tak silná tá láska, aby to vlastne prežilo. Keď takto, že 6 rokov ste vlastne žili, že hm, ako keby na diálku. Ako ste sa vy vlastne spoznali? Ty si chodila na hokej? No, bože, nie. A my sme sa spoznali náhodou a vlastne sme sa zazreli jeden druhého v, v kaviarni v Košiciach. Takto? Akože no. láska na prvý pohľad? Nie, úplne na prvý pohľad, lebo on tam bol s niekým iným a ja som tam bola zrevaná, lebo som bola práve po rozchode, som mala obrovské černé okuliare a bola som tam s dvomi kolegami a ja som sa tak zadívala na, na blondiaka, krížom cez terasu a hovorím, že víte, v ideálnom svete by toto bol môj chlap. To je úplne môj typ. Proste, taký sa mi páči. Ale on dobre bol oblečený. A zdalo sa mi, že no, asi nebude slova, ktorá všetkým slovekom ukryvdím, ale mal taký štýl, taký švedský. Hej. Prišiel mi, že taký šved. <laughs> že to je určite nejaký škandinávec, že, že takého chlapa by som chcela. Že nie je takých, čo ma tu trápia a robia mi zle. Ja chcem proste normálny vzťah a tak by mal vyzerať môj muž. No a oni sa rehotali a on sa tiež na mňa sem tam pozrel, no a tak moji kolegovia usúdili, že mu nechajú moju vizitku na tej naša. Aha, takto. No ale žiaľ, on tam nesedel sám ten môj vysnívaný chlap, čiže nebolo to úplne vhodné podľa mňa vtedy. No a samozrejme, keďže on nebol sám, tak napriek tomu, že asi ho zaujalo to, čo videl na tej vizitke, lebo mi potom stále písal a pýtal sa ma na Kaliňáka a neviem na čo všetko. tak uh, vlastne rok sme neboli vôbec v kontakte a ja som ani nevedela vlastne, že o koho ide, len sme si vymenili pár správ na Facebooku. A po roku ja som bola na Bali a mala som asi také najkrajšie obdobie svojho života, lebo som proste sa cítila skvelo. Na tom Bali som prišla k takej absolútnej životnej pohode. No a on bol v Číne vtedy, tam hral. No a asi sme boli v tom istom časovom rozpetí vlastne, online, všetci spali a my sme boli online, tak sme si začali písať. No a vtedy, po tom roku, ako sme si začali písať, sme si písať neprestali. O, to je také krásne. <laughs> Ty si ho normálne takto vyhliadla, že tohto chcem a nakoniec to no, naozaj je tvoj muž. Áno, to bolo tak zo srandy, ale ono sa to stalo, takže bacha. <laughs> um, ja som niekde čítala, že vy ste si ako svadobný dar vypýtali od ľudí ich obľúbenú knihu. To ma tak strašne zaujalo, hovorím si, bože, to, to tiež, lebo to je, že tak strašne skvelé. Prečítala si všetky tie knihy? Nie, um, niektorí nám dali aj rozprávkové knihy, niektorí nám dali povestia báje a tak, ale uh, záležalo mi na tom, aby nám každý venoval knihu, lebo mala som, aj teraz mám, ale predtým som mala byť obrovskú knižnicu a bola tam taká polica, kde boli čistie len ako keby kníh, ktoré sme dostali na svadbu a čo som si prečítala, boli venovania. Lebo moji blízky vedia, že ja nesnášam dostať knihu bez venovania. To je proste pre mňa akože foPA najvyššieho rangu. Takže keď mi niekto daruje knihu, musí v nej byť venovanie a čo mi robilo veľkú radosť, bolo čítať si tie venovania, lebo ja som si v tomto vycepovala to svoje okolie, dobre vedeli, že to tam musia dať. Takže, takže to a Dodnes je to pre mňa radosť, že máme v knižnici vlastne vždy knihy, ktoré, ktoré sa mi spájajú s tými ľuďmi. No, ale nie všetci nám dali svoju obľúbenú knihu. Niektorí sa snažili kúpiť najdrahšiu knihu v knihupectve, mm -hmm. hej, a proste sú tam nejaké fotky. Niektorí nám dali uh, detskú knihu a popriali nám, aby sa nám pošťastilo mať bábetko. Čiže každý to zobral zo svojho uhla pohľadu, čo sa mi nakoniec páčilo. Ale ako keby... No, tá prvotná myšlienka bola, že mi naozaj darujú tú svoju obľúbenú knihu a ja sa o nich dozviem, že proste, že to je tá ich obľúbená kniha. Vlastne, keď ju budem čítať, tak budem bližšie k tomu človeku, lebo budem hľadať, čo sa mu na nej páčilo. A to nie úplne každý tak vzal, čiže musím to pri nejakom jubileu životnom zopakovať na nejakého vysvetliť A dovysvetliť, aby to určite bola tá kniha, ktorá ich proste nejak sa ich dotkla v živote, aby som naozaj, keď ju budem čítať, bola pri nich bližšie. No ja, ja takú knihu mám, mám ich dokonca viacero. Ale keď som mala napríklad venovať pri takejto príležitosti jednu, tak prvá, čo mi teraz nápadla, bola Osvietimská knihovnice, neviem, či aj v Slovenčine, ale je to z prostredia druhej svetovej vojny, je to ťažká kniha, hrubá kniha, ale je to kniha o, o tom, aké, aké vzácne je vzdelanie, aké vzácne je môcť čítať knihy, môcť uh, sa dozvedať pravdu. A, a ako krehké je to bolo naprieč históriou mať túto možnosť a to by, som, to by som asi odporúčila mnohým, ktorí možno sú dnes leniví zobrať nejakú knihu do rúk alebo čítať si noviny, čo sa deje alebo možno leniví aj voliť presne ako si povedala že, že sú leniví len dovtedy, kým im niekto tú možnosť nezoberie a potom budú ľutovať že ju nevyužili, keď ju mali že my tu máme teraz toľko možností že naozaj treba treba tie možnosti využívať Takže osvietinská kniha. osvietímska to je vlastne o dievčati, ktoré bolo vo Svienčime. Uh -huh. A viac nepoviem. Ale znie to, znie to dobre, ale bude to určite veľmi, veľmi ťažká kniha. Áno, ale prvá mi napadla a naozaj som ju čítala, keď som bola v Paríži, keď som tam študovala chvíľu. A čítala som ju, lebo som mala dlhú cestu metrom vlastne do tej jazykovej školy hodinu, tak som si povedala, že dobre, hrubá kniha a vždy som metre prerevala celú cestu. A keď som prišla, proste také oči, hej, a ešte taká bleda, tak proste zakrvavené oči, ak som prišla na tú francúštinu, tak nikdy mi nepoložil ten učiteľ ako prvé otázku, lebo on nechápal, čo ja v živote prežívam, že ja tam vždy príjem taká urevaná. On mal taký súcit, on vždy, keď mi išiel položiť nejakú otázku, že či už som pripravená, či už som v pohode. že áno. A potom mi to až došlo vlastne, že prečo ma tak taký prístup ku mne, lebo on tam vždy videl zrevanú, lebo keď som išla na tú hodinu, ja som vždy celou cestou čítala vlastne tú osvetlňovskú knihovnicu. Dám ti otázku, ktorú som dala aj Mišovi Sabovi, keď tu bol. Ako by, predstav si, že teraz môžeš sama navrhnúť celý nový svet. Že máš k dispozícii planetku alebo krajinu a ty môžeš vymyslieť všetky zákony, ako to tam bude fungovať, ako to tam bude vyzerať. Ako by táto krajinka vyzerala? Mohla by som z nej vziať utrpenie a choroby. Môžeš čokoľvek. <laughs> Lebo to je pre mňa asi, asi, také najdôležitejšie. Aby tam ľudia netrpeli chorobami a bolesťou. A a bolo by pre mňa veľmi dôležité aby tam mal každý šancu spoznať svoj talent a, a to preto, lebo myslím si, že človek keď nájde to, čo ho baví a keď nájde niečo, v čom sa môže rozvíjať tak potom takú tú jednu časť šťastia si v živote poniesie také naplnenie a potom takú tú druhú časť šťastia tvoria podľa mňa ľudia okolo neho, nemusí to byť nevinutne rodina nie každý má potrebu zakladať si rodinu alebo mať deti ale taká tá komunita okolo seba, že keď, keď je s blízkymi ľuďmi, keď je s ľuďmi, ktorí mu rozumejú, tak na to by som chcela tiež vytvoriť dobré podmienky, aby ako je taký na Netflixe dokument o modrých zónach, neviem, či ste to videli, ale tam sa hovorí o tom, aké dôležité sú vlastne tie vzťahy pre človeka, ako sa to dá podporovať opatreniami, a, aby ten človek dlhšie žil, lebo nie je osamelý, nie je sám a a má okolo seba vlastne ľudí, ktorých má rád, tak určite by som aj tomu chcela pomôcť. A keď som hovorila o tých chorobách a utrpení, tak to by som si neprijala vymazať len pre ľudí, ale aj pre tú planetu. Aby ani tá planeta netrpela a nebola v chorobe, to znamená, aby boli aby mali ľudia v sebe takú tú ohľadu plnosť k tým zdrojom, ktoré okolo seba majú a ktoré nemôžu využívať na veky vekov, ale sú limitované, tak a, aby s úctou k nim pristupovali a nechávali ich aj ďalším v takom stave, v akom ich oni dostali. To je krásne. To by sme určite uh, chceli v takej krajine žiť, aby sme všetci boli šťastní a, a ohľadúplne sa správali k prírode a k prostrediu. A budem ti veľmi držať palce vladi v sobotu. Ďakujem, Ďakuj. ti veľmi pekne a dúfam, že tých kružkov bude ešte viac ako naposledy a že znova budeš taká šťastná, ako si bola naposledy. Strašne veľmi si prajem, aby to tak bolo. A dúfam, že tak ako sme na začiatku hovorili, že tí ľudia, ktorí si hovorili, že nemajú koho, lebo nikto tam nie je taký, s ktorým by zdieľali hodnoty a, chceli by ho zakruškovať, takže možno teraz si povedia, že aha, tak už niekoho mám. Kiež by, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ďakujem, že si prišla.